Drobná kvízová otázka na úvod. Ktorý slovenský produkt používajú ľudia v pobreží Slonoviny, Haiti alebo Ghane? Za A sú to krpce, za B obušok, alebo C algoritmus na rozoznávanie otlačkov prstov. Ak ste uhadli správne, teda C, a zároveň viete aspoň jednu z týchto krajín ukázať na mape, tak gratulujem z celého srdca. Vyhrávate možnosť v nasledujúcich minútach vidieť tvorcov tohto slovenského zázraku a spolu so mnou navštíviť ich domček v ďalekej Rači. Zdravím, Jakub Tačín. Ahoj Jakub, Jan Lunter. Jano, no ja som sa už s tvojim otcom stretol vlastne takto približne pred rokom. A teraz sme v tvojej firme, ako sa volá? Firma sa volá Innovatrix. Trošku kontextu pre tých, čo si zapli internet neskôr a nestihli prvých 18 dielov tejto relácie o férovom podnikaní. Pred rokom som bol pozrieť firmu Alphabio v Banskej Bystrici, výrobcu zdravých nátierok z tofu. Zakladateľom bol tiež Jano Lunter a teraz mám pred sebou jeho syna, ktorý tiež síce podniká, ale v úplne inom odvetví, biometrii. Mohol by som si niekde odskúšať tie otlačky prstov? No jasne, poď, skús. Takže pravá ruka ukazovák, prst, prvé priloženie. To je strašne rýchle, že na tom iPhone to robím 3 minúty, kým to krúžim tam tým. Bo nemáš náš software. No a ten software vznikol vlastne ako to? Ty si sadol po večeroch, ja si obkresľoval niečie ruky a ja si povedal, že ja už som na to prišiel? Ja som sa dostal k otlačkom ešte v dobe, keď dobre biometria nefungovala. To bolo pred 10 rokmi a našiel som skener na otlačky na škole. Možno aj keď sa ti stane na iPhone, nevždycky ťa rozpozná, tak také niečo sa mne stalo pred 10 rokmi. A tým, že som študoval rozpoznávanie obrazu, tak som sa rozhodol, že sa na to pozriem zbližšie a že to skúsim vylepšiť. To sa mimochodom neodohralo na vysokej škole na Slovensku, ale v Paríži, kde Jano študoval. Tam aj založil Innovatrix, ale po pár rokoch firmu presunul na Slovensko, kde sa postupne rozrástla na približne 40 ľudí. A aby mi ukázali, čo to vlastne predávajú v tých Ghanách, Senegaloch alebo Thajskách, tak ma rovno celého oskenovali. Tu máme v rámci demo setupu aj skenovanie dúhoviek. Oh, to je super. Takže naozaj, že toto je tzv. Multimodálny systém. To práve oko mám úplne, aké by som bol nejaký, to je hrozné, to mám také práve oko naozaj. Ono je to pod infrasvetlom, trošku to skresluje. Ale však vidíš, že mne ono ide, tak si mi ubieha celé, nie? No, to je normálne. Nemám zo seba dobrý pocit. Nie, že by som bol paranoidný, ale jedna otázka sa pri téme biometrii nemôže obchádzať. Aké tam sú ešte rizika v tom, že ak sa teda zneužiť toto celé, že keď si teraz aj mňa zosnímal a máš ma tu uloženého, tak čo sa teraz môže stať s tým? Ja osobne si myslím, že ani veľmi nič, no ako treba si uvedomiť, že ty ten otlačok vždycky keď otvoríš dvere, tak ho vlastne technicky nechávaš na kľúčke, takže keby niekto veľmi chcel tvoj otlačok, tak si ho vie získať takýmto nejakým spôsobom. Celkový trend v používaní biometrií vo svete je skôr, že ide od bezpečnosti k takému pohodliu. Doteraz to bolo vždy bezpečnejšie, ale človek musel používať všelijaké certifikáty a pinpady a SMSky. A jednoducho s tým otlačkom je to také, že je to aj bezpečné a zároveň je to aj veľmi pohodlné. Hlavne ma ale trápilo iné. Čo vlastne vymysleli oni? Lebo rohovky aj prsty už sníma všelikto, porovnávať ich môže tiež hocikto, tak prečo by to niekto kupoval akurát od nich? Tak čo je dôležité, že táto technológia je veľmi presná, dokáže rozpoznať aj otlačky, ktoré sú nekvalitné, čo iné technológie nie vždycky dokážu, a zároveň je veľmi rýchla. My sa sústredíme na veľké projekty, kde máme v databáze desiatky miliónov otlačkov prstov a dokážeme na jednom serveri prehľadať 300 miliónov otlačkov za jednu sekundu. A jasné, že vlastne nejde len o to určiť, že tú zhodu, ale ty vlastne musíš porovnávať ju s 80 otlačkami, keď máš potenciálne. Musíš jeden a presne tak. Čo to až milióny, záleží od krajiny, ale treba z FBI má okolo 80 miliónovú databázu. Čiže tam ako nejaké manuálne vyhľadávanie neprichádza do úvahy. A koľko takýchto algoritmov na svete, tá vaša konkurencia je v akom množstve? Kto to vie ešte urobiť? Na svete možno tak 10-20 rôznych algoritmov, 30 existuje, ako bude to v desiatkách, pravdepodobne nie v stovkách. Existujú súťaže, benchmarky pre algoritmy na rozpoznávanie prstov, kde oni majú zozbierané nejaké ťažké prípady a tie ukazujú algoritmu a on má rozhodnúť, či ide o rovnaký prst alebo nie, a následne sa počíta nejaké skóre, koľko percent prípadov rozpoznal a koľko percent nerozpoznal. No a vy ste tam kde v týchto testoch? Tých sa umiestňujeme vždycky na popredných miestach. To je naša silná stránka, že chceme byť vždycky v top 3 na svete, takže a to sa nám celkom darí. Jedna vec sú nejaké testy algoritmu, druhá to, ako to dostať k zákazníkovi. O to sa pokúšajú ľudia z podkrovia domčeka, známi aj pod menom obchodníci. Ahoj, ja som Jakub.
Ahoj, ja som Mišo. Čau, Mišo. A tvoja pozícia presne je aká? Moja pozícia je, ja to rád volám, že mám na starosti obchod firmy. Chodíš takým skenerom a ponúkaš to ľuďom, že dajte si to? V podstate áno. No ale kto sú tí klienti, to si možno môžeme povedať, že taký bežný váš klient je odkiaľ? Či máte podchytené slovenské firmy všetky, alebo ako to vlastne vyzerá? Kto je váš klient? Máme aj slovenské firmy, systémy na vstupy na dochádzku, ale gro je vonku v zahraničí. Tie systémy končia v Afrike, v Ázii, v Latinskej Amerike. Ghana je taká celkom zaujímavá. V Ghane máme, myslím, že tie zákazky už asi 4, ktoré sme tam robili. To znamená, jedno je vstupný systém do krajiny, také niečo ako v Amerike ťa zoskenujú. Mm-hmm. Keď ešte je z hranice, tak vlastne rovnaký systém máme aj v Ghane. Ale máme tam napríklad aj systém na vydávanie sociálnych kartičiek. Keď chce niekto žiadať o nejakú podporu v nezamestnanosti alebo nejakú stravu napríklad od štátu, tak je na to špeciálny typ karty a na základe nej oni samozrejme chcú vedieť, aby vyplácali len raz jednému. Prečo to sú zväčša tie, nechcem to niekoho uraziť, že rozvojové krajiny alebo tá Afrika, že prečo aj spomenul si Latinskú Ameriku, že prečo sa teraz nerozprávame o Norsku, Švédsku, Fínsku? Čím zaostalejšia, čím rozvojovejšia krajina, tak v podstate tým viac je tam zložitosti s identifikáciou ľudí. To znamená, tam nefunguje tam civilný register, čiže nefungujú občianske, oni vlastne nevedia, kto tí ľudia sú a musia mať nejakú identifikáciu a táto identifikácia robí typicky cez otlačky. Keby si to mal dať do jedného čísla, že koľko ľudí sa stretne s tým vašim algoritmom, tak to je koľko? Že to sa bavíme, že to sa bavíme už 100 miliónov ľudí, ktorí sa s tým stretnú? 700 miliónov ľudí, že by niečo také. Mm-hmm. To by si si mal do nejakého letáčiku, to znie dosť dobre. Myslím, že to aj máme v nejakom letáčiku, mal by som to vedieť na spameť, ale letáčik hovorí viac ako 700 miliónov. To znamená jedna desatina ľudí na Zemeguli? Mhm. Desatina ľudstva už použila ich produkt a šéf obchodu to hovorí, ako by sa nechumelilo. Neviem, či to tu s tou skromnosťou nepreháňajú. A podobný pocit má človek aj z rozhovoru s Janom. Bude Zenový majster, alebo si stále neuvedomil, čo vlastne dokázal spolu s kolegami vytvoriť? Tým mňa stále baví tá technológia a vývoj. Ja sa tomu stále venujem, možno až polovicu môjho času. Niekedy asi aj na úkor iných vecí a manažmentu, ale mňa to jednoducho ma baví vývoj tej technológie, pozerať, vnímať, kde tá technológia môže ísť a nejakým spôsobom k tomu prispieť. A som rád, že ešte stále mám tú kapacitu, že viem tam niečo vymyslieť, takže to ma vždycky teší. Takže o toto keby som prišiel, tak by ma to pravdepodobne prestalo baviť. Nechcem nejako znižovať podiel Jana na svojom vlastnom úspechu, ale mal šťastie na svoju rodinu. Videl v nej, že aj na Slovensku sa dá podnikať poctivo a vybudovať tým veľkú firmu. Pre mňa bolo dôležité to, že som sa nebal, keď som otváral firmu. Vedel som, že firma je pomerne jednoduchá záležitosť, má svoje fungovanie, má svoje princípy, vie sa zväčšovať z malej. Videl som fakt začiatky tej výroby tofu ešte v priestoroch, v pivnici. A videl som, ako to postupne ráslo, takže som už raz ten proces videl. Takže som veril tomu, že také niečo môže fungovať a bude fungovať. Ak existuje poučenie celej tejto série videí, tak snáď je v niečom podobné. Okolo nás sú dôkazy, že podnikateľ nemusí byť len zlodej, ktorý chce rýchlo zarobiť a uísť. 19 takýchto dôkazov nájdete v mojich predchádzajúcich videách. Pozrite si ich. Alebo sa poobzerajte okolo seba. Ďalšie stovky podnikateľov, ktorí to robia fair a sú pritom úspešní, sú všade po Slovensku. Musia byť. Lebo tak ako u Lunterovcov, byť fair jednoducho funguje a nikto ma nepresvedčí o opaku.